Keď si ju prvýkrát uvidel a hneď si vedel, že sa ešte vrátiš, bola to láska. Keď si sa v duchu usmieval už len pri spomienke na jej vôňu, bola to láska. Keď si pochopil, že si s ňou rád s kamošmi, ale aj o samote, bola to láska. Boli ste od seba príliš dlho, no stále vie, čo máš úplne najradšej, pretože je to láska. Tak ju nestrať, štrngni si príborom a poď sa najesť. Podporíš milovanú reštauráciu a navyše za každý piaty obed nad 5 eur s kartou Ticket Restaurant ťa Edenred odmení 5 eurami.